Vítajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a toto je štúdia v krvavo-červenom, druhá časť. V predchádzajúcej kapitole na konci prvej časti sme boli svedkami toho, ako Sherlock Holmes vyriešil vraždy Enocha Drebera aj Josepha Stangersona. Všetky stopy napokon viedli k jedinému mužovi, Jeffersonovi Hopeovi. Zatiaľ však nepoznáme ten srdcervúci motív jeho činu. V tejto časti opúšťame Londýn a presúvame sa do minulosti, na americký západ. Pre túto epizódu pre vás prvé 3 kapitoly prerozprávam tak, aby sme si udržali tempo. Prepis prvej kapitoly. Zem nikoho. Uprostred severoamerického kontinentu sa rozprestiera vyprahnutá, nepriateľská krajina. Od pohoria Sierra Nevada až po Nebrasku, od rieky Yellowstone na severe po Colorado na juhu. Pustina, kde život akoby zabudol dýchať. Snežné štíty sa striedajú s tmavými roklinami, búrlivé rieky sa predierajú cez úzke kaňony a obrovské pláne v lete sivé od zásaditej pôdy, v zime biele od snehu, všetky sú rovnaké. Tiché, neúrodné, nehostinné. Niet tu dediny, niet tu mesta. Občas tade prejde kmeň Pawnees alebo Blackfeet, ale aj tí najodolnejší bojovníci sa tešia, keď túto zem opustia. Kojot sa tu zakráda pomedzi kríky, sub sa ťažko vznáša vo vzduchu a medveď grizzly sa pomaly vlečie roklinou, hľadajúc čokoľvek, čo by sa dalo zožrať. To sú jediní obyvatelia tejto divočiny. Zo severného svahu pohoria Sierra Blanco je výhľad na nekonečnú rovinu. Bez života, bez pohybu. Ani vták na nebi, ani stopy zvierat na zemi. A nad tým všetkým hlboké, paralizujúce ticho. Ale predsa, keď sa človek pozrie pozorne, uvidí čosi zvláštne. Cez túto púšť vedie stará cesta. Rozritá kolesami, udupaná mnohými nohami. Sem tam sa lesknú biele objekty. Kosti. Veľké. Od dobytka, menšie, ľudské. Na celej tejto ceste sa dajú vystopovať zvyšky tých, ktorí padli počas svojej púte. Na skalnom výbežku stojí muž. Je 4. mája 1847. Jeho vychudnutá postava a strhaná tvár by mohli patriť duchovi tohto kraja. Ťažko povedať, či má 40 alebo 60. Tvár mu pretínajú vystupujúce kosti, pokožka ako pergamen, oči horia nezdravým leskom. Opiera sa o pušku, ale v kostnatom tele je ešte stále sila. Napriek tomu vyzerá ako niekto, kto má pred sebou už len jedno. Smrť. Umiera od hladu a smedu. Zliezol do tejto rokliny v márnej nádeji, že nájde vodu. Ale pred sebou má len šedú zem, hory v diaľke, a žiadne známky života. Sever, východ, západ, nič. A tak si sa dá v tieni balvanu a povie si. Tak prečo nie tu? Rovnako dobre ako v posteli o 20 rokov. Odloží pušku aj veľký balík zabalený v šedej šatke, ktorý mal prehodený cez plece. Je ťažší, než sa zdá, a keď ho kladie na zem, zvnútra sa ozve tlmený, bolestivý ston. Au, bolí, zaznie detský hlas. Prepáč, nechcel som, odpovie muž a rozbalí šatku. Zvnútra sa vynorí malá, bledá tvár s veľkými hnedými očami a dvoje detské peste. Dievčatko má asi 5 rokov, na sebe rúžové šatočky a bielu zásterku, dielo starostlivej matky. Je vychudnutá, ale nie tak ako on. Ukáž, kde ťa bolí, povie muž. Skús to poboskať a bude to v poriadku. Tak to robila maminka, povie dievča vážne. Kde je maminka? Je preč. Čoskoro ju uvidíš. Odišla? To je čudné. Vždy sa rozlúčila, keď išla len k tete. Teraz je preč už 3 dni a je tu strašne sucho. Nemáme nič na pitie ani jesť? Nič tu nie je, miláčik, ale musíš byť trpezlivá. Bude to v poriadku. Opri sa o mňa. Tak to je lepšie. Je ťažké rozprávať, keď máš pery ako z kože. Ale musím ti povedať, ako na tom sme. Čo to máš v ruke? Pekné vecičky, dám ich bratovi Bobovi, keď sa vrátime domov. Uvidíš ešte krajšie veci, povie muž. Pamätáš, keď sme opustili rieku? Pamätám. Mysleli sme, že narazíme na ďalšiu rieku.
Ale niečo nebolo v poriadku. Mapa, kompas, neviem. Voda nám došla. Neostalo nič. Len trocha pre teba a... A nemohol si sa umyť? Prerušila ho vážne, pozrúc na jeho špinavú tvár. Nie, ani napiť. Pán Bender bol prvý, kto to vzdal. Potom Indián Pete, potom pani McGregorová, potom Johnny Holmes a potom tvoja maminka. Dievčatko si zakrylo tvár zásterkou a rozplakalo sa. Takže maminka je tiež mŕtvá? Áno, ostali sme len my dvaja. A tak som ťa zobral a šli sme. Ale asi sme si nepomohli. Naša šanca je malá. Znamená to, že aj my zomrieme? Opýtalo sa utierajúci oči. Asi áno. Tak prečo si to nepovedal hneď? Zasmialo sa. Zľakla som sa. Ale ak zomrieme, budeme zase s maminkou. Určite nás čaká s džbánom vody a horúcimi plackami. Kedy to bude? Čoskoro. Na nebi sa objavili 3 tmavé bodky. Rýchlo sa približovali. 3 veľké vtáky. Usadili sa na skalách nad nimi. Supy. Predzvesť smrti. Sliepočky! Zvolalo dievčatko a zatlieskalo. Potom sa zamyslelo. Túto krajinu stvoril Boh? Samozrejme, odpovedal muž zaskočený otázkou. Aj Illinois, aj Missouri, však? Ale tuto nie. Tu niečo chýba. Voda a stromy. Nechceš sa pomodliť? Navrhol muž nesmelo. Ešte nie je večer. To nevadí. On sa na teba nebude hnevať. Skús tie, čo si hovorila každý večer vo voze, keď sme boli na planinách. Prečo sa nemodlíš ty? Spýtalo sa. Nepamätám si ich. Od malička som žiadne modlitby nehovoril. Ale nikdy nie je neskoro. Ty ich hovor a ja sa pridám. A tak si obaja kľakli na šál. 2 postavy v tichu pustiny. Malé dievča a vyčerpaný muž. Ich tváre obrátené k nebu. Ich hlasy, jemný detský a hrubý mužský, sa spájali v prosbe o milosť. Keď skončili, posadili sa späť do tieňa balvanu. Dievčatko zaspalo, hlavu položenú na mužovej hrudi. On ju chvíľu sledoval. Potom aj jeho premohla únava a obaja zaspali. Rovnako hlboko, rovnako bez snov. Keby bol muž vydržal bdieť ešte pol hodinu, uvidel by čosi zvláštne. Na horizonte sa začal zdvíhať obláčik prachu. Najprv ledva viditeľný, potom jasný, hustý. Postupne bolo zrejmé, že sa blíži karavána. Voz za vozom, jazdci so zbraňami. Keď čelo dosiahlo úpätie hôr, koniec sa ešte neukazoval. Bola to výprava na západ. Zúbožená, odhodlaná, vedená vierou. A práve títo pútnici, vyznávači nového proroka, boli záchranou pre dieťa a muža na skale. Prepis 2. kapitoly. Kvet Utahu. Toto nie je vhodný priestor na spomienky na všetky útrapy, ktoré museli mormóni zniesť, kým dorazili do svojho nového domova. Od brehov Mississippi až po západné úbočia skalnatých vrchov sa pretlkali s vytrvalosťou, akú dejiny len zriedka poznajú. Indiáni, divá zver, hlad, smäd, únava, choroby, nič ich nezastavilo. Ale aj tí najodolnejší padali na kolená, keď sa im otvorilo údolie Utah a ich vodca im oznámil, že práve tu sa ich putovanie končí. Brigham Young sa ukázal ako výborný vodca a schopný organizátor. Mesto bolo naplánované, polia prerozdelené podľa postavenia. Remeselníci sa pustili do roboty, sedliaci do pôdy. Ulice a námestia vyrastali akoby zázrakom. Na vidieku sa kopali odvodňovacie kanály, ohradzovalo sa, sadilo, čistilo. O rok neskôr už krajina žltla pšenicou. Všetko prekvitalo. Nadovšetko však rástol chrám, obrovský symbol ich viery. Od úsvitu do súmraku neustával rachot kladív a píl. Chrám bol odpoveďou na ich utrpenie, poďakovaním tomu, ktorý ich previedol všetkými nebezpečenstvami. Medzi nimi boli 2, ktorí túto púť prežili spoločne. John Ferrier a dievčatko, ktoré sa stalo jeho dcérou. Malá Lucy sa viezla vo voze staršieho Stangersona spolu s jeho 3 mormonskými ženami a jeho synom,
tvrdohlavým a drsným 12-ročným chlapcom. Detská duša sa rýchlo zotavila zo straty matky a dievčatko si rýchlo získalo srdcia spolucestujúcich. Ferrier, keď sa uzdravil, sa prejavil ako výborný stopár a neúnavný lovec. Mormóni si ho rýchlo obľúbili a keď dosiahli svoj cieľ, rozhodli sa, že dostane jeden z najlepších pozemkov. Hneď po samotnom Youngovi a 4 hlavných starších. Stangersonovi, Campbellovi, Johnstonovi a Dreberovi. Na svojom pozemku si Ferrier postavil zrubový dom a časom z neho bola rozľahlá pohodlná usadlosť. Bol praktický, šikovný, tvrdý robotník. Vďaka železnej vôli pracoval od svitu do mrku, neustále vylepšoval, rozširoval, sadil. Za 3 roky sa mal lepšie ako väčšina. Za 6 bol zámožný, za 9 bohatý a po 12 rokoch sa už len málo kto mohol porovnávať s Johnom Ferrierom. Jedna vec však kazila pohodu veriacich. Ferrier odmietal prijať polygamiu. Neženil sa. Nikdy nevysvetlil prečo. Niektorí hovorili, že to z lakomosti, iní, že kvôli dávnej láske, ktorá zomrela na pobreží Atlantiku. Nech už bolo dôvodom čokoľvek, Ferrier ostal sám. Ale v ostatnom sa držal viery a bol považovaný za príkladného člena komunity. Lucy vyrastala v otcovom dome a bola mu oporou. Horský vzduch a vôňa borovíc nahrádzali matku aj vychovávateľku. Rok za rokom sa menila. Rástla, silnela, jej tvár bola rumenistá, krok pružný. Mnohí pocestní na ceste okolo Ferrierovej farmy sa zastavili pri pohľade na jej ladnú postavu, keď bežala cez pšeničné pole alebo keď sválala na Mustangovi po ceste. Mnohí muži spomínali, že niečo podobné už raz cítili. Dávno, keď ešte verili v lásku. Ale ako to už býva, otec si túto premenu nevšimol. Takéto veci si otcovia málokedy všimnú. Ani dievča si často neuvedomí, že už nie je dieťaťom, až kým sa nezachveje pri tóne hlasu alebo dotyku ruky a zrazu vie, že sa v nej prebudilo niečo nové. Pre Lucy Ferrierovú bola táto udalosť sama o sebe dosť vážna, nehovoriac o jej budúcom vplyve na osud jej a mnohých ďalších. Bol teplý júnový deň a Salt Lake City bzučalo ako úľ. Na poliach aj uliciach vládol čulý ruch. Dole cestou kráčali záprahy mulov. Smerovali na západ, lebo zlatá horúčka v Kalifornii zasiahla aj túto svätú zem. Do mesta prichádzali stáda oviec a dobytka, unavení prisťahovalci, ľudia aj kone, všetci vyčerpaní po dlhej ceste. Cez tento pestrý dav sa s obratnosťou skúseného jazdca prepletala Lucy Ferrierová, jej krásna tvár bola červená od námahy a dlhé gaštanové vlasy viali za ňou. Otec ju poslal do mesta s odkazom a ona, ako už veľakrát, išla s neohrozenosťou mladosti. Zvedaví pútnici sa za ňou obzerali, aj indiáni prichádzajúci s kožušinami pozdvihli obočie, krásna, bledá tvár, akú len málo kedy videli. Keď dorazila k mestu, zistila, že cestu jej križuje stádo dobytka. Niekoľko divoko vyzerajúcich pastierov sa snažilo udržať zvieratá na ceste. Lucy sa netrpezlivo pokúsila prejsť cez medzeru, lenže len čo vošla, bíky ju obklúčili a zrazu bola uväznená v pohyblivom prúde pary a ostrých rohov. Zvyknutá na prácu s dobytkom sa nezľakla. Tlačila koňa vpred, dúfajúc, že sa predsa len prederie von. Ale jeden z bíkov, náhodou či nie, narazil rohmi do Mustangovho boku. Kôň sa postavil na zadné, erdžal, skákal. Lucy mala čo robiť, aby sa udržala. Každý nový pohyb ju ohrozoval. Keby spadla, pod kopytami by nemala šancu. Prach a spara ju dusili. Strácala dých, zrak sa jej kalil, prsty jej ochabovali. Už chcela všetko vzdať, keď pri jej boku zaznel hlas. Nebojte sa, pomôžem vám. A súčasne svalnatá hnedá ruka chytila splašeného koňa za úzdu. So skúsenosťou sa predrala cez stádo a odviedla ju na okraj. Dúfam, že ste sa nezranili, slečna, povedal záchranca zdvorilo. Lucy sa pozrela na jeho tmavú, divokú tvár a drzo sa zasmiala. Som len vystrašená. Kto by bol povedal, že Pončo sa zľakne kráv? Ďakujte Bohu, že ste nespadli, povedal vážne. Bol to vysoký, drsný muž, oblečený ako lovec s puškou na pleci. Divoká tvár, ale čistý pohľad. Myslím, že ste dcéra Johna Ferriera, povedal. Videli sme vás ísť od jeho domu.
Keď ho uvidíte, spýtajte sa ho, či si spomína na Hopeovcov zo St. Louis. Ak je to ten istý Ferrier, náš otec a on si boli veľmi blízki. A nechcete sa ho radšej spýtať sám? Opýtala sa skromne. Mladý muž sa potešil jej návrhu. Jeho tmavé oči sa rozžiarili radosťou. Rád tak urobím. Boli sme celé 2 mesiace v horách, takže nevyzeráme práve najlepšie na spoločenskú návštevu, ale hádam nás príjme takých, akí sme. Má vám za čo ďakovať. A aj ja, povedala. Má ma veľmi rád. Keby sa mi niečo stalo, nikdy by sa z toho nespamätal. Ani ja by som sa nespamätal, dodal ticho. Vy? No, nemyslím, že by to pre vás až tak veľa znamenalo. Poznamenala mierne prekvapene. Vlastne ani nie ste náš známy. Mladíkov výraz zrazu potemnel. Jeho tvár sa zatiahla. Lucy sa tomu zasmiala. Neberte to vážne, povedala zmierlivo. Samozrejme, že ste teraz náš známy. Musíte sa u nás zastaviť. Ale teraz už naozaj musím ísť, inak mi otec na budúce už nič nezverí. Dovidenia, povedal Hope a sňal široký klobúk a sklonil sa nad jej malou rukou. Lucy sa otočila, popohnala Mustanga a o chvíľu sa za ňou dvíhal len oblak prachu. Jefferson Hope pokračoval v ceste so svojimi druhmi, mlčanlivý a zamyslený. Posledné mesiace strávili v Nevadských horách, kde hľadali ložiská striebra. Teraz sa vracali do Salt Lake City, dúfajúc, že získajú financie na ich spracovanie. Ešte ráno bol Hope rovnako zanietený ako ostatní. No tento nečakaný stret s mladou dievčinou všetko zmenil. Jej prirodzenosť, sviežosť, úprimný pohľad, všetko v ňom prebudilo niečo, čo už dlho driemalo. Keď sa za ňou zaprášilo a zmizla z dohľadu, Hope vedel, že v jeho živote nastal zlom. Žiadne strieborné bane, žiadne obchodné plány už pre ho nemali takú váhu. Láska, ktorá v ňom splanula, nebola vrtochom, ale prudkou, nezlomnou vášňou muža so silnou vôľou a tvrdohlavým srdcom. Bol zvyknutý uspieť vo všetkom, do čoho sa pustil. A v duchu si prisahal, že v tomto nezlyhá, ak mu to ľudské úsilie a vytrvalosť umožnia. Ešte v ten večer zaklopal na dvere usadlosti Johna Ferriera. A potom ešte mnohokrát. Od toho momentu sa jeho tvár stala v tom dome známou. Starý farmár, odrezaný od vonkajšieho sveta a zahlbený do práce, mal za posledné roky len málo príležitostí počúvať novinky zo sveta. Jefferson Hope mu ich vedel podať z prvej ruky a spôsobom, ktorý zaujal aj Lucy. Rozprával o zlatej horúčke v Kalifornii, o tom, ako sa v jeden deň získavali celé majetky a na druhý deň strácali. Hovoril o tom, ako pracoval ako stopár, lovec, hľadač striebra, ranger. Všade, kde hrozilo nebezpečenstvo či príležitosť na dobrodružstvo, tam bol on. Ferrier si ho rýchlo obľúbil. Chválil jeho odvahu aj rozvahu. Lucy mlčala, ale jej rumenec a rozžiarené oči prezrádzali viac než slová. Možno jej otec nič nepostrehol, ale muž, ktorému patrilo jej srdce, určite áno. Jedného letného večera sa Hope náhle objavil na ceste pred domom. Lucy práve vyšla z dverí a zišla mu oproti. Zhodil úzdu cez plot a vykročil k nej. Odchádzam, slečna Lucy, povedal ticho a vzal jej ruky do svojich. Teraz vás ešte o nič neprosím, ale keď sa vrátim, budete pripravená ísť so mnou? A kedy to bude? Opýtala sa, červeň v lícach a úsmev na perách. O najviac 2 mesiace. Prídem si po vás, moja drahá, a nikto nám v tom nezabráni. A čo otec? Spýtala sa ticho. Dostal som jeho súhlas. Ak sa nám podarí rozbehnúť tie bane, a ja verím, že sa nám to podarí. No, ak ste sa s otcom už dohodli, tak niet čo dodať. Zašepkala a oprela si líce o jeho hruď. Vďaka Bohu. Zašepkal zachrípnuto a poboskal ju. Je rozhodnuté. Čím dlhšie tu ostanem, tým ťažšie sa mi bude odchádzať. Čakajú na mňa. Dovidenia, moja milá, dovidenia. O 2 mesiace sa vrátim. Keď to povedal, odtrhol sa od nej, skočil na koňa a bez jediného pohľadu odsválal. Vedel, že ak sa čo i len raz obzrie, už neodíde. Lucy stála pri bráne a dívala sa za ním, až kým nezmizol z dohľadu. Potom vošla späť do domu. Najšťastnejšie dievča v celom Utahu.
Prepis 3. kapitoly. Rozkaz z hora. 3 týždne uplynuli od chvíle, keď Jefferson Hope opustil Salt Lake City. John Ferrier cítil v srdci ťaživý nepokoj. V myšlienkach mu vrtala jediná vec. Návrat toho mladíka a s ním aj budúca strata céry. Ale keď sa pozrel na Lucy, na jej usmiatú, šťastnú tvár, upokojilo ho to viac ako akýkoľvek argument. Sám si prisahal, v hĺbke duše, kam nikdy nikoho nepustil, že nikdy nedovolí, aby sa jeho dcéra vydala za mormóna. Také manželstvo podľa neho nebolo nič iné než hanba a potupa. Musel si to však nechať len pre seba. V tejto zemi svätých nebolo bezpečné vyjadriť neortodoxný názor. Aj tí najvernejší veriaci si vymieniali svoje pochybnosti len potichu, v strachu, že ich niekto bude počuť. Tí, čo boli kedysi prenasledovaní, sa sami stali prenasledovateľmi a vedeli, ako sa to robí. Ani inkvizícia, ani tajné spolky v Európe, nikto nebudoval taký systém strachu ako oni. Zmiznutie bez akejkoľvek stopy nebolo nič výnimočné. Muž sa večerne vrátil domov, jeho žena a deti márne čakali, nenašiel sa ani list, ani telo, nič. Stačilo jediné unáhlené slovo, jediný omyl. Nikto nevedel, kto za tým bol. Tvoj priateľ? Možno on bol jedným z nich. Nikto nikomu neveril. A tak všetci mlčali. Spočiatku bola táto temná sila namierená len proti tým, ktorí chceli mormónstvo opustiť. Ale keď sa začalo hovoriť, že v komunite je nedostatok žien, logika bola neúprosná. Poligamia potrebuje nové ženy. A tak sa začali šíriť desivé chýry o zavraždených osadníkoch, o zmiznutých ženách, o maskovaných mužoch na koňoch, ktorí sa potichu pohybovali nocou. Dodnes sú na osamelých renčoch na západe mená Danická banda alebo Anieli pomsty, zlovestnými a neblahými pojmami. Kto to bol, to nikto nevedel, ale každý sa bál. Jedného rána, keď sa Ferrier chystal na pole, začul klikanie západky. Pozrel z okna a zbadal muža kráčajúceho k dverám. Keď ho spoznal, srdce mu takmer vyskočilo z hrude. Bol to samotný Brigham Young. Vedel, že jeho návšteva neveští nič dobré. Ferrier otvoril dvere a pozdravil ho, ale vodca ho len stroho nasledoval do izby. Brat Ferrier, začal usadený v kresle. Praví veriaci vám boli dobrými priateľmi. Zobrali sme vás, keď ste umierali v púšti. Podelili sme sa s vami o jedlo. Priviedli vás do zasľúbenej zeme. Dali vám pôdu. Nechali vás zbohatnúť pod našou ochranou. Je to tak? Je, odpovedal Ferrier. A čo sme za to chceli? Iba jediné, že príjmete pravú vieru a budete sa riadiť jej pravidlami. To ste prisľúbili. Ale ak je pravda, čo sa hovorí, tak ste sa tomu vyhli. V čom som zlyhal? Bránil sa Ferrier. Prispieval som do spoločného fondu, chodil do chrámu, modlil sa. Kde sú vaše ženy? Prerušil ho Young. Zavolajte ich, nech ich pozdravím. Je pravda, že som sa neoženil, priznal Ferrier. Ale žien bolo málo, iní mali prednosť a ja som nebol sám, mal som dcéru, staral som sa o ňu. A práve o nej som prišiel hovoriť, povedal prorok. Lucy vyrástla v kvet Utahu a zaujala mnohých vysoko postavených bratov. Ferrier cítil, ako mu tuhne žalúdok. Počul som, že je zasnúbená s pohanom, pokračoval Young. No to musia byť len klebety. Toto nemôžete. Začal Ferrier, ale Young ho nenechal dohovoriť. Poznáte 13. prikázanie proroka Smitha. Každá panna pravovernej viery sa má vydať za jedného z vyvolených. Ak sa vydá za pohana, hreší ťažkým hriechom. Ak ste praví veriaci, nedovolíte, aby vaša dcéra hrešila. Ferrier mlčal. Prsty mu nervózne kmitali okolo jazdeckého biča. Na tomto sa ukáže vaša viera, pokračoval Young. Ale dáme jej možnosť výberu. Stangerson má syna. Dreber má syna. Obaja by ju radi prijali. Mladý, bohatý, pravoverný. Nech si jedného vyberie. Ferrier zatínal zuby. Dajte nám čas, povedal napokon. Je ešte mladá. Mesiac, odvetil prorok a postavil sa.
Na konci mesiaca chcem odpoveď. Už sa chystal odísť, keď sa náhle otočil. Jeho tvár stmavla, oči sa mu zaleskli. Lepšie by pre vás bolo, John Ferrier, povedal tvrdým hlasom, keby ste teraz aj s dcérou ležali ako vybielené kostry na Sierra Blanco, než aby ste sa postavili proti vôli svätých štyroch. Brigham Young odišiel s hrozivým varovaním. Ferrier ešte premýšľal, ako to povedať dcére, keď už stála vedľa neho, bledá a vystrašená. Počula všetko. Otec, čo budeme robiť? Spýtala sa. Neboj sa, povedal hladkajúc ju po vlasoch. Stále miluješ Jeffersona však? Na odpoveď mu len stisla ruku. Je to dobrý chlapec a kresťan. To je viac než títo fanatici. Zajtra pošlem odkaz skupine, čo ide do Nevady. Ako ho poznám, príde skôr ako telegraf. Keď sa Lucy zasmiala cez slzy, dodal vážnejšie. Ale bojím sa o nás oboch. Možno bude najlepšie opustiť Utah. A farma? Zašepkala. Predáme, čo sa dá. Už dávno sa mi nepáči, ako sa tu žije. Nie som zvyknutý skloniť hlavu pred prorokom. Ale oni nás len tak nepustia. Počkáme na Jeffersona, potom rýchlo zmizneme. Dovtedy sa netráp, dobre? Hovoril pokojne, ale v tej noci starostlivo pozamykal dvere a nabil svoju starú brokovnicu. Aj bez slov bolo jasné, že tu ide o život. V nasledujúcej a zároveň poslednej epizóde príbeh vyvrcholí. Ticho pred búrkou sa premení na útek o život. V horách, kde sa niet kam skryť, sa láska a odvaha preveria, rovnako ako hranica ľudských síl. Dostanú sa z toho všetci živí? Aby vám nič neuniklo, kliknite si teraz na odber. A tiež ďakujem všetkým tým, ktorí už prispeli svojim hlasom do ankety o tom, čo by ste si ako ďalšie radi vypočuli. Ešte stále máte možnosť na YouTube aj na Spotify. Počujeme sa o týždeň. Dovtedy sa majte pokojne, napäto, neodolateľne alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.